Väčšina ľudí si myslí, že ultraširoký objektív na full frame je 16 mm. Tí odvážnejší povedia 14 mm. Ale dnes tu máme niečo ešte šialenejšie. 10 a 12 mm objektív na full frame s autofokusom a bez rybieho oka. Toto sú Laowa 10 mm f2.8 0D a Laowa 12 mm f2.8 Lite 0D. Oba objektívy majú autofokus, svetelnosť f2.8 a dokonca na ne vieš dať klasické filtre, čo je pre video dosť dôležité. Na papieri je medzi nimi rozdiel len 2 mm, ale v praxi je to úplne iný pocit. 10 mm je extrém. Uhol záberu 130 stupňov a v zábere zrazu vidíš skoro celý priestor. Keď som ho prvýkrát nasadil na kameru, povedal som si len jedno. Wow, toto je brutálne široké. 12 mm je pokojnejší uhol záberu, stále ultra široké, ale tá perspektíva je prirodzenejšia a podľa mňa aj univerzálnejšia na bežné natáčanie. Takže keby som to mal povedať jednoducho, 10 mm je kreatívna zbraň, 12 mm je pracovný nástroj. A úprimne, po tomto teste týchto objektívov stále neviem, ktorý by som si vybral. A teraz ma zaujíma jedna vec. Išiel by si skôr do extrému, do 10 mm, alebo univerzálnejších 12 mm bude pre teba tá správna veľkosť?